Že tam. Ja už vidím, ako príde tú M4. Ale tak. Čož, no tak sa tu bude strieľať, aspoň bude väčšia halu s tými M4. Hej, ale kebyže ju chcem zobrať ja, tak mi vieš, ale ja som sa chcel laga. Ale dívaj, on tu príde a už má hotové, vieš, ako M4 všetko. Viete, koľko tu bude, ale zase... Hej Tomáš, my sme tu rozhrávali s Chvíčikom, tak radšej trošku... Dobre, o to nejde. Každý dal do klanu, každý pomáhal vytvárať klan, každý naťažil na tento level. Každý sme prispeli do klanu na Mone, ináč by sme tu M4 nemali. Keby nebolo mňa. No však on... Hej, počkaj, zase sme sa rozišli, ja som to iba s Tomášom. No my sme tady 3. No to je jedno, aspoň sme po dvoch. Poď Tomáš. Stretneme sa niekde pod skalami, ok? Kristián, prečo si tam dal tlmič? Aby nebolo počuť čaj, lebo M4 má hlasnejší zvuk ako... Ako Boltka, kam ona má ešte hlasnejší. Vy ste tady pod nama, hoši. Hej. Nad vami. Lebo pre mňa je nejaký antiradiačňak, ste to vy? Hej, dobre, to je Jano. Oni majú ten barak uprostred kalúky. Hej, tak poď sem ty. Tomáš, hoď mi ten chestplate, ja ti hodím Cloutovi. Nie, ja chcem svoj. Ale vieš o tým, že... Poďte, ser na to, poď. Dobre, veď drž písk. Lebo proti guľkám je lepší taký. Hej, barikádu pre dvere? Tam tá barikáda je... Nie, ja som destroyed, no. Hej, pozor, oni to... Hej, alebo idem hneď a budem hneď púkať. Ja neviem. Asi, hej, ale treba to zabarikadovať, kámo. Máte niekto barikádu, alebo drevo? Nie. Ja vám barikádu pre no dávaj, a pôjdeme cez... Hej, on už tu je hneď ledrak. Kde, za dverami? Hej. Tak počkaj, ideme prvýsť, aj to ideme... Hej, no a ty si blb, Kristián, no. Prečo? No, som našiel furnejsky vlastne, no. Hej, poď to zabilo, jeho to zabilo, rýchlo. Pomoc! Dostal, veľa, dostal. Jo, mŕtvy, zabil som ho. Rýchlo, som vnútri, rozstrejte spácaky. Dostal mŕtvy, kámo, som ich tu vykropil. Zabite ich. Ó, ďalší mŕtvy. Jak vyskočil, rýchlo. Hej, ďalší tie vonku, ja? Tie veci. Kámo. Neničte to, vy hovna. Ničte spácaky. Hoši, 250 horeček. Hoši. Tolik metal fragmenty. Čo? Oni si ich zničili, tie dvere. Retardy. Hej, čítka mi to ničte. Čítka bere viac. Jako čo? Moje veci. Pána, tu sú tého kameňaka veci. 250 Rýchlo, lebo oni tu dojdu celý klan je ich. Dobre som ich vykropil, čo? Ale kámo, ja som za jednému heče, na druhého som dorazil. Kámo, viete, koľko mám naťaženého z nich? Oši, tak reholné tady skončili asi? No, viete, aké budú mať nervy? 24 foundationoch. Ja im ich tu nastavam. Ale nepripojím k domu. Hej, nechám im tu šip. Nie, ja im tu nenechám ani čestky, ako to robia oni. Nie, rozstreľame to. Berte uhle. Všetko zničíme. Ich ste povybrali? Ja vôbec, kámo. Když oni začali dřív na normál jedničce, tak taky nám nedali šancu. Všetko do každého bato... Dobre, nič tu nikde není. Všetko a shelter, small stashe by chcelo kúkať. Počkejte, prohledli ste to všetko? Hej, small stashe, bacha. Hej, tu sú. Ne? Počkajte. Nie, to sa mi zdalo. Rýchlo, rozbijajte to. Nie je tu niekde pickaxe? Je. Krí kameňak, krí. Akurát si ho vybral. Kryjem, hoši. Kámo, on úplne dostal tú epicu. Kristián nahitoval si niekého, alebo zabil si. Hej, kto chodí vonku? Kameň? Že prodám náboje do M4 a kúpim shotguny. Robíš si stranu, ja už čo to no, hurá. Hej, poďme kúpiť náboje do M4 za shotguny. Teraz to nerešte. Treba sa pozrieť do campfireu, do sleepingoch, vy ste nemali... Ticho, ničte to. Ja už mám posledné náboje toto. Ale tá shotguna skoro nič hoši nebere, si všimnite. Nie, vieš ako bere. Máte niekto náboje do shotguny, jak je tak... Rýchlo, pôjdeme. Hoďte mi náboje do shotguny, ja sa nemám čím brániť. Poď ven. Tomáš, či áno. Som vonku, netreba diť. Vyhodené. Tak berem. Na zemi sú. No a žradlo im nezeberete to vypečené. Ideme domov. Hoši, počkejte, nemajú tu small stashe v tých druhých miestnostách. To si ty? Kde si ty, Kristi? Veď tuto máš vyhodené, tuto, nevidíš to vyhodené? Kde? Už sa to despavlo, alebo to niekto zebral. No. Čeho? Despavlo, 35. Hoši, ideme domov, poďte. Mám sa portnúť? Ne, poď.
Takže vlastne ešte položili